Čaute, čaute, tu Euka a zase na bicykli sa ide. Takže to je dobré, no. Idem teraz ku srdcu. Teraz ideme ku srdcu. A akorát idem pre cíkošky, takže papičovka. Takže majte sa zatiaľ fajn. Ozvem sa zajtra, ak sa podarí. Aha, policajti. Nie. Niekoho stopli. A ideme tuto cez zebru, tú zebričku. Musíme postať, musíme mať čas, musíme počkať, rýchlo prejsť, aby nás pustili. Jasné, takto, pekne. Tu zabočíme, tuto tiež odbočíme, vyšlapeme hore, ideme zozadu. Pôjdeme zozadu, ako je náš šoférik. Tam dojde. Máme. Akorát ideme zase cím, takže ideme cez bydu. Strhneme to, prudko doľava. Pojeme rovno. Máme minútu. Pohodka, dá sa všetko. A teraz prudko doľava. Ale nie, to je. To som ja. Mazinger. Ide. Brzda. Sledujeme to prudko doľava. Aj keď je auto. Potom ideme tajto.